Takže vidíte to, keď sa budete lepšie učiť a robiť bridge, tak to dosiahnete až na súkromného šoféra v McLarene. Tak makajte. Srandujem, ale bolo by to pekné. Výjazd do Bardejova začal rozpadnutou krabicou na schodoch. Napratali sme sa do auta a hurá na cesty aj za zvuku Ice Kinga. Toto je práca bez nároku na honorár. Mini zastávka na fajnové jedlo po ceste a obdivovali sme aj lokálne pamiatky. Konečne sme v Bardejove a privítala nás krásna stodola. Veď pozrite sami. Už o malú chvíľku sa na vás tešíme na e-commerce Bridge Live v Bardejove. Všetko máme pripravené, takže prídite. Tešíme sa na vás. Malá moderátorská vsúka a už aj prichádzali prví hostia. Poďme rovno na prednášky. David Krumpár, Raúl Rodriguez, Viktória Jacková, Gabriel Galeštok a Peťo Brezáni. Naši hostia odovzdali opäť skvelú hodnotu. Najviac sa mi ale na Bardejove páčil networking, ktorý prebiehal celý večer a nechýbali ani tradičné rezne, na ktoré sa stála fronta až von. Ďakujeme Bardejov. Tu už sa presúvam do Košíc na ďalšie zážitky. Juri Tobák z TPA ma prichýlil a ukazuje mi kolegov. A taktiež nové väčšie priestory, ktoré budú čoskoro hotové. Trošku popracovať a pohodička s fajnovým výhľadom, ale hlavný program a zábava nasledovali až potom. Dobrý deň. Dobrý, na meno Michal? Áno, dobrý, ďakujem, idem. Nech sa páči. Nebudem vám klamať, bolo to super a určite pôjdem zas. K pestrosti zážitkov prispeli aj zrazené balóny, to som fakt ešte nikdy nevidel. A top obedík s Dušanom a Chantal z Giovanni a Davidom z Lighthouse Media Solutions. To vám poviem, začínajú sa mi tie cesty na východ páčiť stále viac. A preto sa vidíme už 24.9. v Košiciach.